Tam je to. Dobre, takže dáme pani Charles Bembe. Ty si koko. Tak to nemôžeš začať, ale... Začnem pečať tak gogo. Ahoj Majo. Ahoj. Teší ma, čau. Čo sa ti stalo s prstom? No, hral som futbal a zlomil som si prst, klasicky. Už len 9. krát, to je pohode. Á, to pravda, No, jasné. Keby to bol 10, tak už je problém zase, no ale tak... To je Banika Veroniky. Keď iba 9, čo? To je Banika Veroniky. No, ale už ne. Už je bohužiaľ dvojcifer. Že 10. Ja nie. No, tak môžeš dojsť. Predstav sa divákom, povedz niečo o sebe, kamoš. Tak, ja som Majo, mám 19 rokov, hrávam futbal, mám zlomený prst momentálne. A som rád, že ma chalani pozvali do tohto podcastu a veľmi rád vám o sebe niečo porozprávam a hrávam. Dobre, už buď ticho. Stačí, dobre. Celá téma dnešného podcastu, čo Hugo navrhol, ja som iba prikyval, že však OK, je love life. Vieš, čo ťa navrhol? No. Motivačné veci. Tak sorry, Motivačný tak ja som TikToky. sektár, no preboha, čo Pozadia a tak. Čo by si robil, keby si nemal futbal? Presne tak. Že... Dobre. Povedz nám o svojom love life niečo. Máš 19 rokov. Čo si stihol za 19 rokov? No ja si myslím, že 19 rokov som nestihol, že vôbec nič. Ale to vôbec nevadí, Hubi, ne? Ale 19 ročný bol. No akože oproti dnešnej dobe fakt si myslím, že som pozadu. Tak napríklad niekto stihne od marca akože 10? A neviem, nemusí to byť teda nie. Ale aj môže. Ale tak, vieš, každý iný človek reálne niekomu iné potrebuje v svojom živote. No. No, každý niečo iné potrebuje v živote A a ty čo potrebuješ? ja potrebujem, aby som bol šťastný v svojom Čiže živote. robíš šťastný? A šťastný má robiť, jak si povedal, proste nestačí, že si zahrám FIFU. Koľko hráš FIFU denne? Povedz nám. No ako kedy, ale väčšinou to je také 3-4 hodiny. Nevadí. Trvalé to pracovné pohode. pomery máš s ňou. No reálne, no, akože keby sa živím FIFO, tak som asi milionár. A prečo ne? Prečo ne? Prečo sa tým neživíš? No lebo musím mať... One day? One day ma? No však musím mať aj nejaké iné veci na bezpotrebné v mojom živote, ako je škola, futbal a tak, no. Povedz niečo o škole. To sme na tej istej škole. Na akú školu chodíš? No, chodím na EUBU, na ekonomickú v Bratislave a zatiaľ som tam veľmi šťastný. Akože doteraz som si myslel, že aj by som to tak mohol dať, ale po tej matike už akože to nie nejak Preto sme dali ten podcast. Veď zarobili. Hej, Už sme no. zarobili, kurva poslajte peniaze. Hero. Poviem, máme nech ho kúpi. Hej. Mama, čau. Babka, podpor ma prosím. Môžeme sa vrhnúť na otázky. Pekne, postupne, hej. Takých, že musíš na niečo rýchlo odpovedať, lebo sú také otázky, že No, to som máš rád. áno, nie, ale môžeš to niekedy aj rozvieť, hej? Hej. A môžeme to potom aj na konci rozvieť, ale hlavne aby No, sa jasné. celé rýchlo. Aký je najnižší vek u baby, do ktorej by si akože išiel? Momentálne, ako je teraz, Máš 19 rokov. ja si myslím, že 18. Ne, najnižší? Akože čo sa týka vzťahu. Ja som čakal tak 14, že povieš úplne bez piče. Akože keby bola dobrá 15, tak idem. Ne. Áno. No, Keby kámo, bola dobrá 15. akože je to tak, že vieš stretnúť babu, že ktorá je v 16, že celkom už vyspela. A, Stretol som? no, a vieš stretnúť babu, že v 19 ešte proste nevie nič. Aj to stretol. No. Máš Ale proste rôzne prípady. 18, hej? Ale si myslím, že pod 18 by som akože fakt teraz našiel, že čo sa týka vzťahu. 17 ročné sú koľkátky 2007? 17-ky? 2000, áno, 7, no. No, 2 sedmičky. 2 šestky, 2 To sedmičky. je Čiže koľko vlastne? No. To si zober, že keď si bol 2,5 a si bol taká už 14 a 2 sedmičky, že proste aké deti boli, alebo tak. Hej. Veď to, a To je- teraz na Instagrame vyskúšala, že vieš, ako baba, toto je pekná ako kota, tam už 2007. Ale, Alebo 8. ale A ty si myslíš, že aké to mladé, že ne? Hej, Že ona, že- a proste ona už má Ty 18. si ju predstavíš ako takú hanku? Ty si, No. ty si reálne zober, že do klubov začína chodiť 16 ročný. 17 ročný. Ne? Reálne, že v klube môžeš stretnúť 2008. A že úplne v pohode. Čakaj, však tá baba, to, ona čo sme stretli v karaoke, tak Beča, tak bola Ja, že viem, no. sedmička. Áno, sedmička. No, však len, že teraz mi ide maturovať, no. Si zober, že... Ne, idem maturovať, 2006 idem maturovať teraz. Není to jedno. Áno, a tak je na tretie. No, však Sorry, že preberám na podcaste hocičo. No.
No ja sa rozprávam všetko. No, že môžeš diskutovať. Ešte raz položím tú otázku. No. Záleží, či je baba staršia alebo mladšia? Nie. Nezáleží, akože. Ja by som staršiu babu dal. Starší Starší si nedal? Ja by to nevadilo. Ja práve že som na staršie kávu 100%. Akože úplne. Akože, jak vieš to je o tom, že Tak 35, akože to sa dá ešte. nevieš koho Ale 36 už je stretneš, moc, ale akože nič zlom. Akože hej, je to presne, ak si povedal, že nevieš koho stretneš, ale tak v dnešnej generácii bohužiaľ to tak funguje, že máš sprostejších a sprostejších. Čak to, no. Že, Čest výnimkám samozrejme. no. Nelka. Ne, Ale môžeme ísť ďalej. Preto som rád za najlepšie meno na svete. Hej. A ja? A ja. S a končí na Etlana. Krásne meno. Krásna deva. Fakt. Škoda, že ešte najväčšie diery. Ježiš, to nerieškame tu na intraku, fakt. Hovorím, že ja som mal problém chodiť do Dubravky, ne do Previde. A prečo si ma chodiť do Privide? Ja neviem. Ja som v Pešťanoch, no. Čo teraz? Dvakrát. Aj no. Tak som nedal. Tak ráno som išiel, o 7 som došiel naspäť. Ty si 8 ráno zašiel domov. No. No tak ja Hovorím, to bolo, vieš ak prepáč, že došiel som o 2 ráno preč, teda do Bratislavy, potom som, že však buď sa ide k nám, alebo ťa vezme domov, aby sme sa vyspali. Tak som ju odvezol domov o 3 ráno, potom sme tam boli 2 hodiny niekde v lese a potom som išiel naspäť. No tak zober si, že ty si zomieral 3 dní a prišiel sme ťa pozrieť ja a Hugo. No. A tak, tiež ten posledný deň. No ďalšia otázka. Aký je pre teba najväčší red flag u baby? Red flag u baby? Zlá otázka. No. A akože ja som Taký, si... že čo si proste, že keď vidíš babu, tak práve čo si proste, že to je. Hej. Takže okrem toho, že proste ti nesadla, že není sympatická ti, alebo... No to si chcem povedať, že všimol som si na sebe, že u niektorých bab mi vadia iné veci ako u druhých. Že chápeš, že neviem, že baba mi je viacej sympatická, tak prehľadám nejaké veci. Že ja neviem, že napríklad... Ignoruješ red flagy. Áno, že ignorujem tie red flagy, že napríklad že mne strašne vadí, keď niekto fajčí proste v mojej blízkosti alebo tak. Presne tak, no. Ale keď sa ti tá baba že páči, že veľmi, tak proste to odignoruješ, chápeš? Akože, že povie, že, ale, že... Ale... Mi hovor. Aha. Hej, ale hej, toto je... No ale čo je u teba najväčší red flag? Že proste fakt, že keď to robí, tak ne. A hoci kto, Že či je no, pekná, či je škaredá proste. Nemusí to byť tak, že vidím ju, tak už ju automaticky, že nechcem, ale proste, že... To môže byť Že poviem, že keď má veľa chlapčenských kamarátov. To, akože to máš ty? Hej, to mám ja. To je To je akože... No lebo akože, teraz sa ťa, ja opýtam doplňujúcu otázku. Veríš na to, že chlapec baba môže byť kamoši? No, Ani ja. neverím na to vôbec. Lebo akože ono to môže byť, že chvíľku, ale postupom času podľa mňa či jedna, či druhá strana chytí si ty na 100%. Ale väčšinou z tej skúsenosti, čo už ja poznám sám seba, že viem, že proste nevieš byť s tou babou, nevieš byť s tou babou, že kamože, neviem, že rok a nič ku nejako, že necíti alebo tak. Že už proste z vlastnej skúsenosti. Akože, Ale no, v 13 som prvýkrát honil. ja som bol úplný anielik, ja som až 15 možno. Čo si blázol? Ja som do 15 rokov veril v Ježiška. Prisám. 15? Čaute, teším ma, Paťo. 15 už som mal dávno trojciferné číslo. Mne... Počkej si fakt, že prvýkrát si honil 15. Ja som bol strašne neskorý. 15 niektorí jebu. No reálne. 14 už. Píp. Ja som bol onej, ja som bol... Briganičko to bligy. Ja som bol... Napríklad. No lebo akože, hovorím, že aj mne, ja som vedel na Ježiška proste do 15 a mne to prezradili chlapci v škole. Studio a spolu. Ja som napríklad strašne rád za to bligo, alebo takto, lebo vieš, že keď sa s niekým zoznamuješ, tak zároveň proste čo povieš, že robím McDonalde? Vieš, a to baba si povie, že že super. Vieš, na to blíge. Ale robím kameraman alebo tak. Počkaj, ale ty nemusíš robiť to bligo, ja som už to mám naučené. Ja mám proste... Tak to dá iba vizitku, že Ja som vedúci. No ale vieš, že proste nepovieš, že robím McDonalde, robím HM-ku v Eurovi, vieš? Áno, akože ja Vieš, že som... proste poviem, že robím na zväze malého futbalu.
Takže Vieš, takto, a proste, že nevieš si nič pod tým predstaviť, takže musíš znova rozprávať. Takže už máš minimálne, že 5 minútovú konverzáciu. Ale Že čo ti to dá, vieš? Ale vieš, čo je zle, že keď ti baba povie, že si pekný, No. a čo jej máš na to povedať, keď sa ti nelúbi? Že, ja viem. No tak ja väčšinou hovorím, že ďakujem. Ale nevieš, neviem čo mám povedať na to. Tak je to Ja také. sa s tým moc nestretávam. To by ani nehovoril. Obyček. Tak bolo, že bez nebude dostávať. To je blbosťou je pol. Dobre, mám ďalšiu otázku. Poď ďalej. A tak toto je už taká, už normálna. Keby je tvoj život film, aký by to bol? Film? To je dobrá. Forrest Gump. Kámo, normálne teraz. Keby je tvoj život film, No. tak aký by to bol film? A prečo nie Forrest Gump? Ešte nevymysleli film, kde sa hrajú FIFA. Ne, inak to spravíme. Ak by bol, ne že tvoj život film, že aký by mal názov, ale aký názov by mala táto kapitola. Lebo Ale dobrá neviem, otázka, ale tuším. či vieš teraz opísať svoj život jedným filmom. Nevieš. Skoro rozmýšľam. Všetci povedia také, že Rollercoaster. Vieš, a takéto. To není film. Korčula. Už ste máš nejaký. Dobre, ale tak nejaký známy, no. Nelen, Ale nepýtam film, ja neviem. že A nie, to je ten problém. ja som hľadal film, len hovorím, že piče, aký názov by mala táto kapitola teraz v svojom živote? Ako by sa volala? Ja mám hľadanie, alebo niečo také proste. Samého seba. Tak dobre, mám lepšiu otázku. Kedy sa ti podľa teba, že najviac posledne zmenil život? Akože spôsobom takým, že si povedal, že OK, že toto je už úplne iné, čo som robil, že doteraz, že... Vieš čo myslím? Hej, viem. A podľa mňa si myslím, že po lete. Takže po tomto? Hej, lete? potom, ja som si po tomto lete uvedomil. Po lete? No, Gabo? OK. Vidíme sa po lete. No, že som si po tomto lete, že som sa o tom bavil akože s Wolfom, že som si uvedomil, že proste nepotrebujem mať v živote, že nepotrebujem chodiť na party každý piatok alebo každý tak. A že radšej proste budem doma a sám a pozerať filmy alebo tak. Toto bola vec, ktorú som hovoril s Veti. Neviem si ako povedať. A túto stredu, keď sme boli vonku, lebo som jej povedal proste, že teraz, že 7 chalani, ktorí sa proste, že poznáme, že veľmi dobre, že proste máme skupinu, okrem Viktora, že máme proste skupinu, píšeme si tam, riešime proste každú vec, že proste hoci čo sa stane, tak lebo som takto vysvetlil, že preto ťa poznajú, lebo proste vedia... Vieme proste všetko o sebe, hej. A furt sa rieši, A ja neviem, či niečo takto povedal, že 7, že to je veľa, alebo proste vieš, a takto, a ja taký, že hej, viem, že je to veľa, ale to sú fakt, že chalani, že akože každý je dobrý na niečo, že proste, že... Hej. My siedmi sa doplňame úplne po No, piči. proste skladačku robíme Hej. spolu. Takže proste akože, ja sa teraz, že bavíme sa menej s Heňom, ale napríklad predtým som sa viacej bavil s Heňom ako s Vajom, vieš? No. Že predtým sme boli napríklad, že my trojica, Hej, áno. Predtým som bol, že iba ja, Axel, ty Heňo, ty a Vajny, lebo ste mali spolu brankárske a takto. Proste Áno, som a sa to je podľa mňa aj tie etapy života, že jak ste spolu často, Áno. jak ste one tak. Že proste máme teraz viacej zároveň, že my traja, Hej. tým pádom sme proste viacej spolu. Hej. A vieš, a mne strašne super na toto, že nikto nie je taký, že ty sa teraz bavíš s ním viacej a že... Áno, to sa mi akože ľúbi, také vieš. tie typické blbosti, Ženské kokotiny. áno, ženské kokotiny, že Lebo proste... hovorí, že babi sa pohádajú, mesiac to trvá. No, Ja som si vypičal s Vajdým 100-krát teraz sme si vypičovali na to, No, alebo- 2 hodinami. a teraz tu robíme podcasty spolu. Hovorí, že s Vajdým som si vypičal aj kvôli skurveným chrumkám po ceste do Luboreči, či kam to bolo, či do Zazrievej. A o hodinu sme spolu sedeli v aute. A Ale vtedy to- sme oné. ale- Skupina. Že podľa mňa v našej skupine, že málo kedy, alebo skôr nikdy, by som povedal, že keď ideme von, tak nezavoláme sa všetci. Hej, no jasne, že raz keď sa ide niekam, tak sa Hej. to dá vedieť všetkým. Hej, a potom sa už rozdeľuje, že a či ideš alebo neideš, alebo A tak. tí všetci sa potom pripoja, alebo povedia, že
vlastne už mám niečo, nemôžem. A potom si to niekto neprečíta a napíše halus, nezavolá. Hlavne, že zavolá. A tak to tak býva, lebo akože v tej skupine je za 10 minút 200 správ, takže to je také, že... Keď sa chytí dobrá šajba, tak povieš, že tam píšu naraz. Jaká téma, tak to končíš, to ráno nemá šancu to prečítať, keď si Živote písmo stoja prepol. No, keď som prišiel na výšku, ja som proste prepol na to, že ja som extrovert, ja sa vedem baviť so všetkými. Ale to je dobré, kámo. Ja som prišiel na tú výšku, prvý deň to bolo také, že OK, ale proste druhý deň ja som sa bavil, že s 5 ľuďmi, dve baby som odvezol domov, jednou som bol, že 3 hodiny, potom, že mali spolu telesnú, potom som nás poznal ďalších 4 chalanov, ktorí vlastne... Ale vieš, čím to podľa mňa je, že proste nemáš, v tej triede si nemal nikoho, skoro nič si ono. Áno. Lebo ja som mal príklad, mám v triede Axela a už nepotrebujem nikoho tam v tej triede akože poznať, skrz to, že viem sa s Axelom ako keby porozprávať celú tú školu. Nedolútila to, no. Ja som na fakulte nemám nikoho. Ja takisto nemám nikoho, išiel som do toho takisto ako ty, že však noví ľudia, nové prostredie, všetko. A odradilo ma, to som už vám párkrát povedal. Ahoj, prosím ťa, ten IC nevieš, ako sa vypovedať. Toto musíš spraviť, baba takto tašku zobrala. A že ja som introvertka, prepáč, že takto išla preč. No? A ja, že akože halo, že akože čo si ty teraz myslíš o mne, ale no dobre, choď ty vole. Ale že tiež povedala baba, ja som proste s ňou mekači, ale akože ja dám rada takých extrovertných ľudí, ktorí furt rozprávajú. A ja nekážem kúkať, čo sa... Ja, že dobre, tak platím, furt sa som rozprával, že iba ja. Ale mi toto poviem. Súťaž, ktorý bude dať každému jednému účastníkovi a potom, ja neviem, to nejako filote. Prvá súťaž, teda súťaž, že sa večer bude, za ako rýchlo dokážeš zjesť banán. Čo najrýchlejšie musíš zjesť, kámo. Okej. Dobre? Berem takéto. Ale to je nevýhoda, ja môžem sa prvý. Čože, technik pivo, alebo čo? No, kto taký vážny si to načíta, podľa mňa určite. Ne. Ale ďalšia nevýhoda. Nevieš, aký ďalší bude mať banán veľkosť? To sme riešili. To sme riešili. Á, dobre. Máme Máte to zmerané? Máme to zmerané. Taký môj. No, taký. A lupnú jo. Práve, že ne. Ukáž. Hugo, nastal Ale neviem čas si to zvlášť. dobre lupnúť. Nastal čas, to je tvoja chyba. Môžete to až tak? Áno. Nie, normálne otvorený. Nie, normálne otvorený celú, tak to A bude mať. prečo? Práve, že tam ide aj o to, že... Ja sa neviem tam olupnúť. ide aj o to, že ako ho otvoríš. No, ja sa neviem olupnúť. Lebo buď odtiaľto, alebo normálne zoberieš, že na polku ho odjebieš. Ale to je na polke pečené. Čo? Ale za šupkou? Yes. No, župku môžeš, že buď zaliť, alebo zjesť, no. To je... Ale to niečo rozbijem. Nevadí. Kámo. Tak, môj Čo, tátko ale zaplatí, no, však čo. Dobre, poď. A čo je súťaž potom? Či scéna? No to uvidíme, aké bude vás. Ak uvidíme, tak to nemám, ale Aký bude sponsor? motivácia. No dobre, to chápem. Sponzor pre Niketu Liga. Povedz si ty 3, 2. Hej. 3, 2, 1. No, sa nevyhodol, tak hodí sa. Pozor, ide bomby, sledujú. Ďaký po stop. Koľko 13 sekúnd, dobre. Pridaj, piče, že? Potom mekači to dobre, čo? Kam, ale ako rýchlo zjedol? Stop. 25. 25 sekúnd presne? 25. 25, 30. 25, dobre. Gratulujem. Mám si normálny. Jak sa to celé dá do úst a potom sa to malo takéto rozplaštené. To bolo sranda celkom. Aké je tvoje najlepšie rande, že proste začneš tým, že dobre, ideme zobrať, hej, autom, Hovorím, povedz nám celý deň. No gámo, tak určite by som si išiel povysávať auto. No, Teraz. to inak na tým sa tiež odmýšľal, že som proste, že vedel som, že tam proste bude ona, No. čo mám na aute. Hej, ako... Ja proste zadu, že bílou fľašu, otvorené naftové papier. A potom Hej, no. jaká doska a na ňom sú moje papuče. Však dneska mne by bolo kokotné, keď som tam mal len Lidl, čo som jedol pred odjel a vy ste si mi sa mali sadnúť do auta, že proste aký bordel tam mám. A dobre si predstaviť, že keď budem s babou, vieš. Určite by som si od tatka požičal auto. Fakt? Akože reálne asi by som nešiel svojím. Akože nešiel sa za ňou Zase- hanbím. Práve, že to je kokotina podľa mňa. Akože je, ale... Že prvý, akože hej, není to tvoje auto, ale že ten prvýkrát, hej, není to tak, že tvoj tatko má Ferrari.
To zase Ne, akože ne. ale stále to je niečo lepšie, vieš? Hej. Jak to piče, jak tá moja ona Škodovka, jen tá predtým, čo bola čo. Keď ťa baba naozaj nechce, tak... Však hovorím preto, vieš, hovorím preto, že najprv by som išiel v tom na hovno a potom by som keď došiel v tom lepšom. Keď ťa baba nemá rada, keď si low, tak ťa nemá rada, keď si high. A zase keď ťa má rada baba, keď si high, a potom ťa nemá rád, keď si low, tak to celkom pochopiteľné, ne? Či? To chápem. No. No, toto, ja by som presne chcel mať takú babu, ktorý cíti, že vieš, proste vieš, by si vedel s ňou byť v tom kamarát vo vzťahu, že hlavne nemôžem kámo mať babu, čo sa uráža furt. To je fakt akože to je pre mňa najväčší red flag, ináč, keď sa uráža. Napríklad také veci, že jak my ideme po meste a ideme robiť gridy, ty koko napríklad, vieš? A keď to spraví proste takto, že žena, baba, tak hej. To neviem zase. Za teba hambí. Čo? Vieš? No hej. Áno. Hej, a toto akože... Zase neviem si predstaviť, že by som bol s frajerkou vo a ešte by ju spolesťahovala a začala by robiť Videl by to pokazné barvy. Alebo proste začne sa predávať tá jej goofy stránka. No hej, to je super. Hej, akože jasné. Ale môj najväčší sen je proste si spievať nerieš v karaoke bare s mojou frajerkou na mikrofóne a všetko. Čiže proste to sme sa aj s Hugim bavili, že my ideme spolu v aute a spievame si nerieš, že celé pesničky a proste, že toto by sme chceli mať, že... Ja to chcem mať proste takto, spievať si ale na svoju som frajerku. Hej, No. hovorím, že keď máš frajerku, ktorá má, že ne že rovnaký music taste, ale že aspoň podobný, tak to je úplne, že je atraktívne ako... Že toľko... Však jak to bolo, lebo Horvy si vypýtal od baby Instagram predvčerom. Hej, No. na 39. Hej, od jedinej baby som si vypila Alebo Instagram. on má tak že pozri, že idem sa vypýtať Instagram. Že má si do nej vypýtať Instagram, že povedať, že to stratíš. Prišiel, ona niečo povedala, že ona má frajera, alebo proste, že nie. Nie, prvé čo mi povedala, že dám ti Instagram, ale musíš mi vybaviť cigaretu. Ale tak to hneď prvé, že okej, že už sa mi nechce povedať, že okej, tak ho nechcem. Hej, Už som nechcel byť... nebolo to proste také, také... Hej, že proste už len jak začala rozprávať prvé, tak som vycítil, že dobre, tak to nič. Vieš, taká tá iskra nás, vieš? Že to nehrozí, aby som proste nejak... A No. myslím, že ja som to potom spravil tak, že ak to povieš, že my máme sami seba, ja som tak objavil, Hej, videl, vieš? Aj boli sme v tom klube a vy ste boli tam hore. Áno. A mňa otravovala taká žena, že furt ma takto ťukala a Hugi ma objal, že on je iba môj. To som bol celkom rád, ale... Lebo ja už som mal fakt nervy, lebo ona sa ma že každých 6 sekúnd pýtala, či ma môže vyfajčiť. Alebo či ma môže proste že pojebať. A ja už som mal nervy a už fakt, že ona, že tak môžem ťa aspoň chytiť kokot? Hej, že chyť si. Už Ale fakt. si zastavil, trošku rozkročil nohy a dobre, ja si ho chytil. No, tak, No, reálne. tak to vyzeralo. Ale reálne, to tak bolo. Počkaj. Demonstrujeme, hej. Postav sa, ty vieš, Veronika. Ne. Chyť si, hej. Tak, reálne. Ale Nie. bolo... Ja som sa zastavil a že chyť si. A vieš, čo spravila ona? Dobre, si chytila. No, že dobrý.